väčšinou teraz niečím pokrstí, a ako vieme, chlapci majú radi whisky, špeciálne Jamesona, takže ideme na to! Predám ešte najprv slovo dvom krstným otcom, aby teda niečo k tomu povedali. Tak zdravím všetkých. Ja keď som sa v Austrálii dozvedel, že skupina Elan má koncert v Bratislave, tak som neváhal ani minútu. Kúpil som si letenku a prišiel som sem. Včera som doletel, ale ešte žijem, lebo nás živých nedostanú. A bol som veľmi poctený, že chlapci ma poprosili, aby som bol krstným otcom s kolegom tejto sedečky. Takže ešte som mu nepočul, ale myslím si, že nepoznané je také najvzrušujúcejšie, takže sa teším, keď budem počuť. Ja poviem pár slov, lebo toto sa už nebude v živote opakovať. Najprv vysvetlím svoju nervozitu. Určite si to viete predstaviť. Máte 10 rokov, Michalovce, základná škola, v 5xP práve dávajú človečinu, doma spievate pri Ja viem, šaliete, prejde 33 rokov a oni vám povedia, aby ste pokrstili CDčko. To je na mašu. To je na mašu. Teraz budem hovoriť jednu vetu za vás, lebo si myslím, že to je rovnaké. Ja som zástupca tejto generácie a my sme šťastná generácia, lebo žijeme v dobe Elánu. A je jedna vec, ktorou mám oproti vám výhodu. Oni, tí chlapci, teda chlapci, 60-roční chlapci, oni nežijú tu s nami, oni žijú niekde úplne inde, oni majú svoj svetadiel, 8 svetadiel. Nebolo dovolené s nimi chvíľočku na tom svetadieli byť. Poviem vám, je to zážitok, vznikol z toho dnes už najlegendárnejší slovenský muzikál a vlastne najpopulárnejší, 8 svetadiel. A to je strašná to stať pred vami teraz, sorry. Akože všetko som mu zažil, ale toto som nezažil. A chcem povedať poslednú vec. Chalani, ste naozaj to najlepšie, čo táto krajina má. Úplne najlepšie. Napriek tomu, že robíte rock and roll či pop music, nerobíte to. Vy robíte hudbu. Robíte hudbu, ktorá nám dáva radosť, my s ňou žijeme a neskutočne šťastný som, že som dnes vďaka vám, Jánom Krstiteľom,